Spoločnosť Snap SRO so sídlom v Krupine píše svoju históriu od roku 1993. Od svojho vzniku sa prepracovala medzi najvýznamnejšie spoločnosti na trhu so šmikom riadenými nakladačmi, náhradnými dielmi a prídavnými zariadeniami na nakladače typu UMC a Locust. So spoločnosťou Way Industries AS Krupina, výrobcom nakladačov značky Locust, užšie spolupracujeme na produkcii a predaji náhradných dielov. Ako jedna z mála obchodných spoločností máme so spoločnosťou Way Industries podpísanú zmluvu o predaji náhradných dielov na nakladače Locust, čím sme schopní zabezpečiť dodávku originálnych náhradných dielov každému zákazníkovi. Požadované náhradné diely doručujeme prostredníctvom zmluvných prepravných spoločností vo väčšine prípadov do 24 hodín od objednávky. Náhradné diely denne distribuujeme našim obchodným partnerom nielen zo Slovenskej republiky, ale aj z Čiech, Maďarska, Poľska, Ruska a iných krajín Európy. Rýchlosťou a kvalitou dodávky a odborným prístupom pomáhame budovať dobré meno nakladačov značky Locust. Pohodlnému výberu náhradných dielov prispieva aj unikátny katalógový systém na stránkach spoločnosti Snap. Ďalšou významnou činnosťou spoločnosti sú stredné a generálne opravy a predaj nakladačov po generálnej oprave. Okrem toho, že nakladač po generálnej oprave vyzerá ako nový, aj jeho funkčnosť a spoľahlivosť sú porovnateľné s originálnym novým nakladačom. Osvedčená kvalita, 12-mesačná záruka, servis a výhodné cenové relácie – to sú benefity, pre ktoré sa rozhodlo mnoho klientov. Od záväznej objednávky poskytujeme termín dodania do 3 týždňov. Generálne opravy a repasovanie čelných nakladačov vykonávajú certifikovaní zmluvní partneri z našich náhradných dielov. Zrepasované nakladače s bohatým príslušenstvom a garanciou kvality poskytujeme na predaj aj na našej internetovej stránke www.snap.sk. Snap. To sú nakladače pre všetko, všetko pre nakladače. Snap.